Like odber a dneska ideme hrať Social Dance Science. Keď budeme hrať 3 hry a keď nebudem z tých 3 hroch aspoň jedenkrát druhý nebudem, alebo prvý, alebo druhý, tak čaká ma trest a my ideme na to. No a teraz máme proti sebe, no neúplne najľahšie sa priznám. To asi ne. Ale ja si zoberiem prvé bedňu krásnu. Inak toto točím po tretíkrát, bo vždycky sa mi to sekalo o 106, ďakujeme. Tak berem ďalšie, radšej nebudem skákať, počkaj. To ma hrozne baví, viete. Ďalší je mŕtvý, ďalšia mŕtvola je... Počkaj, ja trošku... Teraz idem head, neviem, či niečo nevidím, nič nevidím, zajímavé, ďakujeme. Počkaj, tam pustím to do plynu. Bude viac plynu. Dobre, jeden ďalší je mŕtvý. We from desires. Ja som zasa mŕtvý. Tak zasa som umrel. Ulala, boxík. Hop. Dajte like a odber a mi niečo padne dobre. Skin. Niečo! Skin! Ja mám Piper! Ja mám nového bravlera Piper! A ďalšie! What the? Vy ste museli dať ten like a odber. Kámo, ja mám Piper! Ďalšie video môže byť, ako hrajem za nových mojich bravlerov. Tak my už ideme hrať, bohužiaľ ste nevideli toto, proti komu hrajem, ale proste mi to nešlo. No a tak. Počkaj, ja idem si vyskočiť pre radosť, aby rovno na toto, aha, tak som nezrobil to veľmi dobre. Skoro umrel, prečo som taký dement? Sem nikto není. Hej, nikto tam není. Dobre, nebudem posledný, ďakujem. Toto by mala byť druhá hra, ja si dobre pamätám. Ty kámo, ja som to nezrobil teraz dobre. Ty. Pomri si ty mi, ty. Ne. Počkaj. Kámo. Mne sa to seka, prepáčte mi, ale proste môj tablet je už taký, no. Už je to starý, už je to 5 rokov. Tak no, asi víte, jak to je. Dobre, nech ide, hej, do frasa. Do frasa. Yes! Budeme to splnené. Dneska sa mi hrozne darí. Som mŕtvý. Aspoň sme druhý. Tak toto mám splnené, ale prvé tu bolo asi 4, jak si dobre pamätám. Ale ja proste... Tak my ideme na to. Dobre, tak ide sa ukázať brawlery. OK. Ideme na to. Dobre, tak na to ideme. Teraz rovno som videl Edgariska hnusné psíska. Hnusné psísko. Dobre, Edgarisko hnusné psísko sa tam bijú, OK. Nie, to je Dynamagan. Edgarisko hnusné psísko. Počkaj, teraz sa bijú Edgarisko hnusné psíska. Edgarisko skin vyhral. Platí Edgarisko hnusné psísko normálny skin. No, čo ani nemá skin. To asi nebolo úplne najlepší. OK. Hop, umri. Som mŕtvý. Dobre, ja budem mať... Jednu vec nebudete vidieť, ako žerem citron. Fuj. A ďalší test je, že s Hank budem hrať, si to snížim a zahrám si za 500 lajkov. Tak, dajte like a odber a čus!